Vážený pán minister, vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby sme vás privítali na tlačovej konferencii Ministerstva školstva Slovenskej republiky a Slovenského paralympijského výboru. Som nesmierne rád, že môžem medzi nami privítať ministra školstva Slovenskej republiky, pána Dušana Čaploviča. A témou dnešných rozhovorov budú samozrejme blížiace sa olympijské a paralympijské hry v Londýne 2012. Je pre mňa naozaj tento deň vzácnym okamihom, pretože tak ako bude informovať pán minister, Ministerstvo školstva schválilo jeden významný dokument, ktorý sa netýka v prvom rade finančných prostriedkov, ale je to významný moment pre postavenie paralympionikov v Slovenskej republike, pretože prvýkrát v histórii budú odmeny, ktoré poskytne Slovenská republika prostredníctvom kapitoly Ministerstva školstva totožné s olympionikmi a vnímam to ako naozaj veľmi významný moment v tejto oblasti. Takže vážený pán minister, dovoľte, aby som vám odovzdal slovo a poinformovali ste prítomných novinárov o podpore Ministerstva školstva pre slovenských paralympionikov. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni. Ako začať? Bol som 4 roky podpredsedom vlády a súčasne predsedom Rady vlády pre seniorov a zdravotne postihnutých. Aj toto obdobie mi mnohom otvorilo oči a našiel som mnoho ľudí, priateľov, vrátane pána Riapoša, ktorého som niekoľkokrát prijal ešte na úrade vlády a uvedomil som si, že ako je dôležité, aby naša spoločnosť podporovala aktivity našich paralympionikov a aby si ich ctila a predovšetkým v dobrom slova zmysle aj vážila a ocenila. 29. august, deň, keď sa znovu vracajú paralympijské hry do Londýna, kde vznikli, je pre nás aj pre Slovensko veľmi dôležitý aj z toho dôvodu, že v ten istý deň si pripomíname, prepáčte, to poviem, ale musím to povedať, výročie Slovenského národného povstania, keď Slovensko sa prihlásilo k slobode, k demokracii, k Európe a odsúdilo aj také ideológie, ktoré vytláčali ľudí zdravotne postihnutých na okraj spoločnosti a nevnímali ich ako rovnocenných spoluobčanov tohto sveta. Preto si myslím, že je veľmi dôležité, aby rezort školstva, ktorý má nielen v názve, ale aj v kompetenciách garanciu nad športom, urobil všetko preto, aby sme v tento deň, 29. august, keď začínajú paralympijské hry v Londýne, vytvorili dobré podmienky pre našich účastníkov, držiac palce a samozrejme aj svojou účasťou podporili týchto našich ľudí, ktorí náročne v ťažkých podmienkach dokážu predvádzať také skvelé výkony. A znovu opakujem, súčasne dokážu skvele reprezentovať Slovenskú republiku, našu vlast a samozrejme môžu takýmto spôsobom prezentovať aj náš vzťah v oblasti športu práve v tejto významnej oblasti. Rezort školstva vyčlenil na paralympijský výbor dotáciu v celkovej výške 531 300 eur. Ale predovšetkým to, čo povedal pán Riapoš, je veľmi dôležité, že naozaj prvýkrát ideme zrovnoprávniť odmeňovanie účastníkov na olympiáde, či už na olympijských hrách v Londýne alebo paralympijských hrách v Londýne. Vyčlenili sme zdroje, ktoré sú v rámci našej kapitoly a
Vyčlenili sme, ja nebudem hovoriť zatiaľ o čiastkách, môžete sa prípadne na ne opýtať, ale vyčlenili sme ich tak, že budú odmenení naši úspešní paralympionici od 1. po 6. miesto finančnou hodnotou, finančnou odmenou, podobným spôsobom, ako budú odmenení aj úspešní olympioníci. Chcem tiež vysloviť veľké poďakovanie Paralympijskému výboru, predstaviteľom, že robia skutočne maximum preto, aby sme boli a naša výprava bola na týchto paralympijských hrách úspešná. Musím vám povedať, že som nebúchal ani na stôl, ani na dvere ministra financií, ale predovšetkým treba povedať, že v rezorte školstva, najmä v tej podkapitole, ktorá sa týka športu, sú zdroje, ktoré treba vedieť a rozhodnúť vyčleniť. A tým ľuďom, ktorí dokazujú silou osobnosti skutočne skvelé výkony a viete, ja samozrejme si vážim tak olympionikov ako paraolympionikov, porovnávam to samozrejme, že to je dve strany jednej mince a ja si myslím, že si rovnako zaslúžia aj to nielen morálne, ale aj to finančné ocenenie. Ja som kedysi športoval ešte v študentských časoch a viem, čo to znamená to odriekanie a vôbec si neviem predstaviť, ako by som to dokázal, keby som bol zdravotne postihnutý, či už telesne, či zrakovo alebo podobne. A toto všetko ma to viedlo k tomu a samozrejme aj vďaka generálnemu riaditeľovi, poverenému generálnemu riaditeľovi sekcie športu, pánu Čambalovi, že sa takto rozhodlo. A myslím si, že je to nielen podaná ruka, ale je to skutočné ocenenie tých, ktorí nás budú reprezentovať a ktorí donesú skvelé výsledky pre Slovensko. Dlhoročná tradícia práve týchto športovcov nám dokazuje, že sú úspešní a ja pevne verím, že aj v Londýne budú úspešní a že tie 14. paralympijské hry budú pre nás, pre Slovensko, tak rovnako svietiť ako tie nedávne 13. hry, ktoré sa uskutočnili v Pekingu.